Tento víkend som bol po roku znova na RD Akadémii Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Po úvodnom privítaní nášho vedúceho zo štruktúry som sa šiel hneď ubytovať. No mal som menšie potiaže s otvorením dvier, ale nakoniec som sa do izby dostal a bola väčšia ako minulý rok a tentokrát som mal výhľad na tenisové kurty, dokonca aj na moje auto. Ešte zaznelo pár teplých slov a nasledoval obed, ktorý bol úplne rovnaký jak minulý rok. Akurát, že tá porcia bola trochu väčšia, ale ináč sa nič nezmenilo. Ale tak chutil a po obede sme preberali témy ako tvorba majetku a pasívnych príjmov, životné príbehy niektorých kolegov, kontaktovanie, na aké aktivity sa zamerať, aby sme boli úspešní a ako sa správne obliekať. No a potom následovala takáto fajnová večera. Po nej bolo vyhodnotenie kvartálu, kde boli vyhodnotení najúspešnejší ľudia za kvartál. A potom nasledovali povýšenia, kde už som nastupoval na scénu ja, keďže ma povýšili. Dostal som diplom a tašku od generály a potom sme šli na bowling.